A je to tu! Zapoj sa do ojedinelej súťaže krátkych filmov Mobilfest 2023, ktorá je v plnom prúde. Prihlás svoje super video a fotografie zaznamenané smartfónom alebo tabletom do 30. októbra na webovej stránke mobilfest.eu. Svoju kreativitu si môžeš otestovať aj ty. Nepotrebuješ zložitú techniku, stačí ti dobrý nápad, trocha snahy a šikovnosti. Zapojiť sa môže úplne každý. Pripravené sú kategórie pre deti do 14, študentov do 20 a dospelých nad 21 rokov. Video natočené na šírku musí mať minimálne 30 sekúnd a maximálne 5 minút. Filmy môžu byť hrané, dokumentárne, animované, prihlásiť môžeš aj videoklip, experiment, respektíve art video. Špeciálnou 6. kategóriou je propagácia tabletu Galaxy Tab S9 značky Samsung. Úlohou súťažiacich bude vytvoriť pútavú reklamu na tento výrobok. Víťaz dostane hodinky značky Samsung Galaxy Watch 6. Formát fotografie je na tebe. 5 žánrov je daných. Portrét, krajina, zátišie, architektúra, experiment. Sekciu fotografia podporil ďalší významný generálny partner, a to spoločnosť Datacom. Podmienkou zaradenia diela je kreatívne zaznamenanie akejkoľvek elektrotechniky. Porota posúdi najmä kreativitu a originalitu fotografie. Víťaz si odnesie čierny skladací ohybný smartfón Motorola Razr. Slávnostné vyhodnotenie, odovzdávanie cien a premietanie víťazných filmov bude v novembri počas výstavy IT technológií. Tak nečakaj a prihlás sa ihneď.